Ahoj, jmenuji se Ondra a vítám vás u svého podcastu. Moje dnešní pozvání přijal Dušan a budeme se bavit o biohackingu. Děkuji, že jsi tady. Ďakujem za pozvanie. Tak. Já bych možná úplně na úvod, když si rozebereme to slovo biohacking, tak je to vlastně hackování těla. Co přesně si pod tím představit? Je to něco, že si jako napíchnu svoje tělo nějak virtuálně k počítači a začnu nějakým kódem jako si tam měnit nějaký parametry? Nebo co to je? Tak ďakujem, že sa na to pýtaš, pretože istým spôsobom sa to stalo populárne slovo, lebo ten trend, ktorý prišiel z Ameriky, tak tu je a veľa ľudí si ako frčí na biohackingu. Ale mnoho ľudí vníma biohacking ako hľadanie nejakých skratiek alebo nejaké ošidení systému alebo takto. No z môjho pohľadu a to, ako sa biohackingu venujem už roky, aj v komunite, v ktorej to riešime, tak vlastne ide oveľa viac o to, že hľadáme najefektívnejšie cesty ako tí hackeri, najefektívnejšie cesty, ktoré fungujú vzhľadom na prostredie, život, kde žijem, preto aby som žil čo najzdravšie, alebo aby som na moje bunky vplýval pozitívne. No a preto pre mňa je biohacking inak preložené. Je to koncept, ktorý smeruje k optimalizácii zdravia, životného štýlu pre čo najlepšie naplnenie vlastného potenciálu. Dobře, to chápu tím pádem. A jaký jsou různé kategorie, ty oblasti, ve kterých se můžeme tím biohackingem zabývat? Z jakých úhlů na to koukat? Tak tých oblastí biohackingu a aplikácií je viacero, čiže späť by som skôr orientoval poslucháčov a ľudí k tomu, aby sme rozmýšľali systémovo. Čiže biohacking opäť nie je to len nejaká, že časť odpovede alebo len dôraz na fitness a takto. Pozeráme sa vlastne na ľudský organizmus, na bunku a pre mňa je veľmi dôležité v biohackingu to tzv. Vedecké systémové myslenie. Čiže ako keď máš každý systém a koncept, tak má nejaké svoje línie, parametre a má tam dôležité princípy a zákonitosti a potom má rôzne ďalšie vetvy, ktoré môžu prinášať ďalšie úžitky, ale to už vlastne len rozvíjajú tie kľúčové línie, ktoré sú, volajme to, že nejaké tie nosné piliere. Tak biohacking vlastne optimalizuje tieto hlavné piliere a prináša ďalšie rôzne možné aplikácie a vylepšenia v špecifických záležitostiach, ktoré chceš zlepšiť. Čiže niekto, poviem ten príklad, niekto môže mať potrebu naozaj zlepšiť mentálne zdravie, kognitívne funkcie mozgu, sústredenosť, schopnosť učenia sa, je napríklad študent na vysokej škole a potrebuje vlastne naozaj mať cieľ ten mentálny výkon a zdravie. Niekto iný má oveľa viacej cieľ fyzický výkon a zdravie, napríklad, že zdravo chce vystúpiť na Matterhorn a zvládnuť nejaký krásny športový výkon, alebo splniť si sen nejakým takýmto výkonom. Môže ísť do Himalají, liesť, ale môže to byť aj veľmi jednoduchá vec, že chce zabehnúť nejaký polmaratón. Takže, alebo sa cítiť dobre, že schudnúť a zhodiť nejaké kila. Takže toto sú všetky rôzne oblasti. No a my sa snažíme v biohackingu zacieliť pozornosť ľudí na tie najdôležitejšie piliere, ktoré keď dostanú pod kontrolu, alebo keď v nich nastavia si tie správne návyky a efektívne návyky, tak na 80% majú to zdravie zabezpečené. A potom sú tie detaily a už rôzne ďalšie vylepšováky, ktoré môžu nasledovať. To je docela chytrý přístup, že se v první řadě zaměřujete na to, co dá jako za v uvozovkách co nejméně snahy, co největší efekt, nebo to jsou ty úplný základní pilíře. A teprve potom se jako zabíhá do těch detailů a do těch drobností. A když si to teda představím jednoduše, tak za mě třeba, když úplně odhlídnu od biohackingu, tak klíčové oblasti pro to, aby člověk, nebo abych já byl zdravý, cítil se dobře a měl energii, tak musím se dobře najíst, musím se vyspat a musím sportovat. To jsou v podstatě jako 3 takové oblasti pro mě jako základní. Tak jsou to taky oblasti, kterých se jako biohacking týká?
Áno, samozrejme. No a páči sa mi, ako si povedal to slovo chytrej. Tak áno, otázka je ale, či v týchto oblastiach to robíš chytše a, alebo smart. Takže vlastne my sa pozeráme na to, že áno, je to určite v prvom rade výživa, potom v podstate nejaká regenerácia mozgu, spánok. Spánok nie je úplne akože doplnok energie, pretože počas spánku ďalej míňaš energiu a tvoje bunky potrebujú energiu. To majú ľudia trošku pomýlené. A potom je to určite pohyb, hej, a v podstate nejaká aktivácia svalov a budovanie alebo udržiavanie svalovej hmoty, ktorá je veľmi dôležitá. A zároveň vplyv pohybu na mozog, na tie procesy. No ale zabudol si napríklad ďalšiu veľmi dôležitú oblasť, o ktorej sa veľmi málo hovorí, alebo povedzme to, že začína sa o nej hovoriť a pritom je asi najpodstatnejšia. Aha. A tá oblasť je svetlo. Mhm. A svetlo a prostredie, to znamená, že akému svetlu a prostrediu sa denne vystavuješ. A to je práve oblasť, ktorá nás najviac dobieha a ktorej sme si najmenej vedomí. Mhm. A môžeme to rozvinúť ďalej, ale ja tu mám aj v podstate ako je tu jedna veľmi silná a zaujímavá hypotéza, že vlastne hypotéza toho, že prečo momentálne žijeme v Českej republike a na Slovensku pandémiu únavy a vyčerpanosti a prečo to ľudstvo, aj keď máme najviac vedomostí, v podstate materiálne sme najlepšie zabezpečení, tak stále máme veľmi vysokú chorobnosť. Mhm. Hej? No tak má to súvislosť s tým svetlem, jak teda asi ako... No áno, práve to chcem poukázať, že keď sa tak zamyslíš nad tým, tak z pohľadu evolúcie, ešte keď tu boli naši starí rodičia a takto, tak oni žili viacej v súlade s ročnými obdobiami a s tým denným režimom, pretože tu nemali toľko technológií, nemali toľko umelých osvetlení, nemali smartphones, laptops, internet toľko. A celkovo všetky tieto technológie, ktoré vznikli ešte v podstate, ja si pamätám ešte vek, keď som mal v podstate 20 či 15 rokov už takto a ešte sme mali tie tlačítkové mobily, hej. Bola úplne iná doba. Oveľa viacej sme ako deti boli vonku, oveľa menej sme vlastne riešili na tej kognitívnej úrovni podnety, také tie instantné, hej, tie v podstate dopamínové slúčky. No a oveľa viacej sme aj tak akože že boli v prítomnosti, hej, že sme športovali a niečo sme museli tak fyzicky robiť. Táto generácia, ktorá teraz má 15, 20, 25 rokov, žije úplne iný život vo svojom mozgu. A to je vlastne to, čo aj my dospelí, napríklad ako chodíme do práce, človek žijúci v Brne, alebo v Prahe, alebo vo väčšom meste a povedzme si to, asi 70% ľudí, 80% ľudí v produktívnom veku má životný štýl, že ráno vstane, ponáhľa sa, potrebuje spraviť nejaké snídanie, vypraviť deti do školy, sadnúť do auta, niekde sa premiestniť, prísť do ofisu. A v ofise je umelé svetlo, vplývajú na ňo proste elektromagnetické žiarenie, všade v meste je hluk, z každej strany proste sú slúchatka, hudba, sme vystavení strašne vysokému množstvu podnetov. Denne množstvo mailov, informácií, meetingov, do toho vyrušení, volá ti niekto na mobil, správy, čiže strašne veľmi veľa riešime vlastne podnetov a veľmi veľa oveľa je tu vyšší vplyv, volajme to frekvencií elektromagnetického žiarenia, svetla umelého a ďalších vlastne vplyvov na ten organizmus. No ale to je aj v poriadku, dajme tomu, že sme v náročnejšom prostredí a v náročnejšom životnom štýle, ale my sme tomu neprispôsobili našu životosprávu, návyky a volajme to ako z jednej strany ochranu, ako keby chrániť sa pred tými frekvenciami a pred tým, čo nám škodí. A na druhej strane posilniť ten organizmus viac, aby tie bunky alebo ten organizmus zvládal ten väčší stres. Hej? A tým pádom by sme sa dostali do rovnováhy. A to je vlastne ten cieľ. Hej? Že zdravie je o rovnováhe a zdravie nie je stav bez choroby, ale pre mňa je zdravie stav vysokej životnej energie, odolnosti a takej vitality. Hej? A to môže nastať len vtedy, keď organizmus je v rovnováhe.
Hej, že ten výkon a to, nakoľko si odolný a trénovaný, zodpovedá tomu, aký život žiješ, aký ten výkon máš a akú máš regeneráciu, hej? Aby to bolo v rovnováhe. Väčšina ľudí to má tak, že má oslabené telo, organizmus, slabé bunky, výživa slabá, horší spánok, nechránia sa pred umelým svetlom a takýmito vecami berú to, že ako keby svet funguje tak ako pred 20 rokmi, no a to ich dobieha, hej, pretože v podstate ten stres, ktorý je kladený na organizmus dennodenne, je oveľa vyšší, ako je na to ten organizmus pripravený. A ešte ako vlastne si ľudia vytvoria čas na tú regeneráciu a na dočerpanie v podstate energie a možnosť obnovy buniek. Pojďme teda to rozebrat postupně, jo, protože zmínil si světlo. Já třeba už nějakou dobu jako roky řeším to, že před spaním nekoukám do světla ideálně, i vlastně, když jsem si stavil domek, tak jsem si dával jakoby do každé místnosti jedno malinký takový to schodištní světýlko do té místnosti, která se mi zapíná zvlášť, má nízký kelviny a je to nastavený tak, abych tím svítil prostě třeba hodinku předtím, než jdu spát. A stejně tak ráno se snažím co nejdřív se podívat do toho, nebo jako být vystavený tomu slunci, aby se mi jako ten cirkadiální rytmus nastartoval. Ale jaký jsou tam jakoby teda hacky v této oblasti? Co jakoby v oblasti světla řešit, na co si dávat pozor a jak vlastně v této době, kdy máme extrémní množství těch jako toho umělého osvětlení, jak to teda řešit? No v prvom kroku si povedal správne, hej, že v podstate istým spôsobom si sa dozvedel nejaké informácie a ešte aj intuitívne ti to prišlo smart, že si urobil tzv. Home hacking. My teraz organizujeme Biohacking Summit a napríklad príde tam jedna česká firma, krásna, je za ňou taký naozaj vedomý architekt, ktorý krásne rieši, teda a projektový odborník, ktorý rieši ten home hacking. Má za tým jasné štúdie, vedu, to, že ako je ten dom alebo priestor postavený v súlade s prírodou, aké materiály tam máš, aké svetlo a všetky tieto detaily a to dokopy robí to prostredie. Čiže toto si prirodzene hackol a asi cítiš, že keď ráno vstaneš a aktivuješ ten cirkadiálny rytmus, vyjdeš na to denné svetlo a chrániš sa večer predtým, tak lepšie spíš. Presne tak. Tak. To je prvý krok. No ale skôr by som zasiahol to, že veľa ľudí toto už pozná. Ale poďme ako niekde trošku do pokročilej úrovne. A teraz tá úroveň je o tom, že keď je naše telo vystavené náročnejšiemu prostrediu, čiže predstav si, ako keby si bol na severnom pole alebo v Japonsku, tak tam tomu potrebuješ prispôsobiť výživu. Lebo organizmus je vystavený zime, chladu a náročným podmienkam a prežije vtedy, keď má dostatok tukov, proteínu a keď má naozaj, vlastne tie bunky fungujú viac z tukového metabolizmu a v podstate telo si dokáže tak lepšie produkovať aj teplo a energiu a viacero procesov, hej, tým, že je v náročnejšom prostredí. Keď si zase na rovníku v lete, niekde pri mori, tak kľudne vlastne je ti teplo, si v pohode, svieti na teba slnko, máš dostatok vitamínu D3, tak tam proste ješ ovocie, cukry a tak a je dokázané, sú jasné štúdie, že ľudia, ktorí žijú, volajme to v Brazílii na pláži, tak konzumujú značné množstvo cukrov, ale majú dostatok vitamínu D3, pohybu a žijú v prostredí, kde vlastne to krásne to telo metabolizuje. Pretože je to prispôsobené tomu prostrediu. Ale keby títo ľudia rovnakú stravu zobrali do Laponska, tak to vlastne organizmus ochorie, nebude fungovať, nebude mať dostatok energie. Čiže keď Eskimákovi budeš dávať banány a smutička, tak mu to asi nepomôže. No a tu je ten problém zakopaný. Teraz ešte, aby sme sa k tomu dostali. Ten problém je to, že to prostredie kancelárií, ofisov a denného vystavenia sa technológiám, elektromagnetickému žiareniu a vplyvu rôzneho umelého svetla, hluku a ďalších vlastne, volajme to, frekvencií, ktoré sú viac stresujúce ako harmonizujúce, simuluje prostredie Laponska. Aha, chápu. A my vlastne, aj keď zdravo, tak napríklad hlavne na Slovensku a v Čechách v období
jesene a zimy, tak by sme tú stravu mali a životný štýl mali viac prispôsobiť k odolnosti. Volajme to primárne nízkosacharidová strava, kvalitné zdravé tuky, proteín, pomalé sacharidy a tak. A nie takto, že smutička, banány a rôzne ako keby cool, trendy, také veci, ktoré sú zase vhodnejšie v lete, keď máme dostatok vitamínu D3. Hej, čiže toto je napríklad vplyv svetla, toho, volajme to, ročného obdobia, ktoré na nás výrazne vplýva, ale nás nikto neučil a veľmi málo ľudí prispôsobuje životný štýl tomu, že momentálne je podzim, sme v mesiaci žien alebo listopad a to si vyžaduje čo najlepšie sezónnu stravu, životný štýl a sezónne potraviny a z toho potom vieš mať ako najviac energie pre tie bunky, pretože to zaklikáva. Mně z tohohle toho plyne vlastně docela taková zřejmá věc, že měli bychom jíst tím pádem co nejvíc lokálních potravin, protože ty jsou vyloženě uspůsobený vlastně na to, co my tady potřebujeme. A zároveň, pokud budeme jíst lokální potraviny, tak budeme jíst to, co tady zrovna je k dispozici, což taky jako asi historicky je to tělo naučený na to, že je to pro nás ideální. To znamená možná se podívat na ty jídelníčky a stravovací návyky našich předků, a to stačí prostě babičky a prababičky, jak to tehdy dělali a jak vlastně hospodařili s tím, co se tady kdy urodilo. A ono to potom asi bude dávat tak nějak smysl, že jo? Áno, lebo keď si to vlastne pozrieš zase z iného uhlu pohľadu, tak do toho vstupuje tá epigenetika. A my máme tú európsku genetiku, nejaké koženy a takto, hej, že ako to ide. Sme tu nejaký slovanský národ, niekto má viacej vplyvy akože epigenetiky a genetiky ako z Ázie, niekto má viacej zase ako keby z tej západnej Európy, sme pomiešaní, ale áno, to ako hovoríš, len napríklad máme ale výhodu v tom, že Európa je malá. Čiže to lokálne môžeš považovať minimálne celú strednú Európu až po Itálii, hej, až taký ako keby naozaj, lebo to podnebie a genetika týchto ľudí je dosť podobná. Čiže potraviny z Itálie, ešte Španielsko, Francie, to je ešte úplne ako to Stredomorie je v poriadku. A to najmä v lete. Hej. Čiže preto tá stredomorská Mediterranean diet je pre nás v jari a lete, kde práve by som bol kľudne zastanca, že menej mesa, viacej ako zeleniny a keď meso, tak také tenké, hej, šunky kvalitné, ryby a lušteniny, ořechy a takéto olivy. Tá stredomorská ľahšia strava je priam optimálna, keď máme dostatok slnka. Ale už keď sme podzim a zima, tak je pre nás lepšie trošku jak sa hovorí, pridať toho mesa, kvalitního samozrejme, čistého a oprieť sa trošku viac o ten low carb a si to takto akože balancovať a ísť viac do varených jedál, do teplých a tak. Tady je hrozně zajímavý point s tou epigenetikou a myslím si, že to bude hodně individuální, právě proto, že každý máme ty kořeny trošku od někud jinut. Jo. Já třeba jsem historicky, a to už je třeba kolem 10 let zpátky, tak jsem nějakou dobu jedl vegansky a to jako čistě z etických důvodů, ale jako snažil jsem se tehdy tu stravu poskládat tak, abych tam měl dostatek všech aminokyselin, aby prostě ta strava byla pestrá a abych jakoby v této veganské formě do sebe dostal všechno, co potřebuju, ale přesto mě to prostě nedělalo dobře. A to především proto, že velice špatně snáším luštěniny. A to je třeba věc, která pravděpodobně pramení z toho, že prostě já mám asi ty předky od někud jako víc ze severu, já mám část rodiny z Ukrajiny a tam z té strany, tak prostě pravděpodobně moji předci nebyli zvyklí tady ty potraviny moc jíst, tak by to dost možná nedělá dobře. A zase naopak jiní lidi, kteří vím, že jako podobnou stravu založenou hlavně na těch rostlinných zdrojích a i na luštěninách, které tam jsou z pohledu právě toho komplexního aminokyselinového spektra docela klíčový, tak jim to vyhovuje. Jo, takže to je hrozně individuální, že vím, že někomu to prostě něco vyhovuje, něco ne a naopak, když potom jsem zase zařadil zpátky maso, tak jsem pocitoval jako blahodárný účinky na můj organismus, takže to je prostě asi hodně individuální věc a každý by si měl jako trošku možná vysledovat, co mu dělá, co mu nedělá dobře a možná s ohledem na tuhleto v rámci biohackingu já mám za to, že je to hodně i o měření různých parametrů v těle a těla.
Myslím si, že jedna věc je právě měřit to různými jako gadgety nebo nějakými chytrými přístroji k tomu, abychom, ať už jako to jsou různý metriky v rámci našeho těla, jak můžeme sledovat, co nám dělá a nedělá dobře a jak moc nám to dělá dobře a co třeba upravit. A pak je tady jako druhý přístup vnímání vlastního těla. Jo, to znamená, že dám příklad, já si můžu spánek změřit, hodinkama nebo něčím takovým a potom taky si můžu ale ráno vstát a jako zamyslet se nad tím, jak se cítím, jestli se cítím dobře vyspalý nebo nevyspalý a to je taky určitá forma měření. Tak mě zajímá v rámci biohackingu a vlastně těch přístupů, který ty propaguješ, jak to řešíte vlastně, to měření různých parametrů a jak řešíte i ten přístup nějakého subjektivního vnímání toho vlastního těla? Áno, ďakujem. Výborná otázka k tým gadgetom, meraniu, či už sú to Garminy, nejaký Oura, prsteň a tak. Zasiahol si takú oblasť, ktorá je zaujímavá. Moja hypotéza je, že tieto technológie a meratele aj v biohackingu, tie dáta sa výrazne zlepšujú, tá diagnostika veľmi napreduje, ale treba si uznať, ako merá to a dáva nám to spätnú väzbu na stav fyzického tela. A my vieme už, že tu máme ešte ako keby to mentálne telo, emočné a tak preto tam si by som dal tomu tú rezervu. A to je to, čo hovorí, že ako sa cítim. Hej. A to aj treba oddeliť, lebo ty často môžeš mať dobre fyzicky zregenerované telo, dajme tomu, že keby si išiel do tej posilky, tak ako keby si naozaj že meral len tú fyzickú časť, tak to tam odcvičíš a je to v pohode. Ale ráno sa cítiš na prd, lebo si mal veľmi ťažký emočný deň a ešte ten mozog spracováva veci a emócie sú vlastne napojené energeticky na to naše bytie. Takže preto by som ako aj, myslím si, že aspoň ja to tak mám a odporúčal by som tým ľuďom si to takto oddeliť, že nepodliehať tomu na 100%, ale zobrať to ako užitočnú spätnú väzbu pre telo. A napríklad, poviem ten osobný príklad, Oura Ring, že ja si to nepozerám ráno, ja skôr ma zaujímajú tie reporty. Mhm. Čiže beriem to ako taký nástroj, ktorý mi dáva nejakú spätnú väzbu na môj životný štýl a pozerám sa na týždenný report, mesačný a kvartálny report a tam už vlastne tým, že keď sa rozumieš štatistike, tak tam sa ti už tie dáta vlastne z nejakého obdobia spoja a tam už vidíš celkom ako reálne tú spätnú väzbu, že naozaj, že aktivity máš dosť, regenerácia dobrá, ale spánok slabý a to je tá najväčšia slabina a ukazuje ti to ten report pekne, hej, a ti dáva tú spätnú väzbu. Čiže takto vnímam tie technológie. Takisto Garmin hodinky. Chceš sa natrénovať na to, aby si začal vnímať svoje telo, tak najprv potrebuješ si sledovať tie tepy, spoznať to, jak ti to dá spätnú väzbu a až tak môžeš prejsť do toho vnímania, že potom dáš Garminy späť a tí skúsení športovci, ktorí už sú dlho v tom športe, tak už vedia ísť pocitovo. Hej? Čiže to je ako z tých, to je niečo tako ten princíp, že 10 000 hodín. Že ty keď od malička vnímaš svoje telo a niektorí ľudia majú na to lepší dar, tak nepotrebujú tieto nástroje a dokážu lepšie navnímať svoje telo. Avšak máme na to opäť dáta, čiže ja len vychádzam ako z nejakej štatistiky, lebo sa tomu venujem. Žijeme dobu, kedy 80% ľudí je viac odpojených od svojho tela. A práve preto nám tieto technológie pomáhajú späť sa napojiť a späť začať ako keby riešiť to telo, pretože ľudia sa vlastne tým, že sme v hlave a tak sme sa odpojili od toho tela. Hej? Aj pre tie technológie, aj pre ten nejaký progres. A teraz sa k tomu vraciame. Takže toto je tá moja, volajme to filozofia za tým. A úplne s tebou súhlasím, že pre každého je tam trošku niečo iné. Hej, ešte prídem k tej epigenetike. No ale chcem ešte povedať, že tá genetika sa ukazuje, že aj tak platí len na 5 až 10%. Čiže áno, môže tam byť nejaký silný parameter, že máš nejaký gén, ktorý ti nikdy nebude dobre tráviť mlieko a takéto extrémy cez DNA testy a tak môžeš nájsť, ale to sú väčšinou tie extrémy. Ale pre väčšinu ľudí to funguje tak, že záleží od prostredia a životného štýlu, v akom žiješ. Čiže ty, keby si žil v Indii na rovníku, kde je primárne už nastavená tá vegetariánska strava,
Je to tam dobre, oni to vedia dobre uvariť po princípoch ajurvédy. Máš tam dostatok slnka, funguješ v nejakom životnom štýle v prírode, tak ti dosť je pravdepodobné, že tá vegetariánska strava by ti fungovala. Čiže ošetril by si asi tie antinutrienty, ktoré napríklad ale často vznikajú nie z toho, že máš problém s lušteninami, ale z toho, že v mnohých reštauráciách a na mnohých miestach ich nevedia dostatočne dobre spracovať a uvariť. Lebo keď ideš do pravej ajurvédskej reštaurácie, do tej poctivej indickej, alebo ja keď si to urobím doma, tak s tým nemám problém. Ale súhlasím s tebou, pretože niekde idem jesť vonku, dostanem nejaké edamame, nejaký cizrnu nedovarenú a tak a už mi je ťažko. Už mi to tam ako robí problémy. A potom dám ešte ďalšiu nadstavbu a to je opäť to aktuálne, kde už sa nám dostáva diagnostika. Veľmi veľa záleží od tvojej aktuálnej rovnováhy a teda stavu mikrobiomu, ale volajme to aj tej rovnováhy v organizme. Čiže keď si vo väčšom strese a volajme to v pracovnom výkone, tak tvoja produkcia enzymov je výrazne oslabená. A preto aj ti môže niekedy to jedlo robiť problém, pretože isté typy enzymov sa ti neprodukujú. To veľa ľudí má tak problém s masem alebo s nejakými proteínmi. Že vlastne tak sú oslabené enzymy a to, čo je najľahšie stráviteľné, sú vždy cukry. A preto potom tí ľudia radšej sklzávajú k sacharidom a k cukrom, k jednoduchšej strave, lebo aspoň im z toho nie je zle, len potom to rozhadzuje glykémiu. Len problém je, že tam treba doplniť enzymy. A ukľudniť trošku organizmus a zladiť sympatický a parasympatický nervový systém. No, takže je tam viacero tých úrovní toho, že vidíš, že každý jeden problém, ktorý môžeš mať s trávením, to riešenie sa skrýva v tom, že potrebuješ každý pilier zasiahnuť. Že kus pravdy je aj na tom, že potrebuješ eliminačnú dietu na nejaký čas, potom potrebuješ optimalizovať mikrobióm, potrebuješ ale optimalizovať proste vystavenie sa svetlu a možno nejaké doplnky výživy, ako enzymy. A keď tieto veci spojíš, tak krásne ako keby rýchlo sa ti to upraví do rovnováhy a potom už enzymy ako doplnok môžeš vynechať a vieš, že kde máš tú rovnováhu. Že to je tá cesta biohackingu. Já jsem to dal ve fázi, kdy si spravuju svůj střevní mikrobiom, jim probiotika, jim stravu upravenou k tomu, aby prostě to co nejlíp v rámci toho střeva teďka se jako obnovovalo, protože právě mám pocit, že mi to tam nefungovalo úplně dobře. Ale právě to se chci zeptat, protože v rámci klasického sportovního výkonu nebo takových těch některých biomarkerů, jako je inzulín a podobně, tak to jsme schopni nějakým způsobem externě měřit. Ale co se týče toho střevního mikrobiomu, tak tam jako velice složitě asi ne, nebo jakým způsobem vlastně biohacking obecně k tomu tématu přistupuje? Vieme to už merať, ale otázka je, že za kolik peniaz a kde a komu to je ako dostupný. Ja som si teraz poslal do Ameriky za 400 € kompletnú analýzu mikrobiomu na dosť dobrej úrovni. A je to aktuálny stav a vieme to už merať. Ale ešte to nie je tak dobre prístupné. Už sú firmy aj nejaké na Slovensku aj v Čechách, čiže vieš sa na to pozrieť, vieš si už dať poradiť, do budúcna to bude AI, že čo presne, aké tam máš baktérie, ako sa dostať do rovnováhy, ktoré typy baktérií doplniť, lebo vlastne to, čo hovoríš, dostávame sa k tomu, že a preto som si dal urobiť aj tie testy v Amerike, že ja mám pocit napríklad, že acidofilní mléko, Acidophilus bulgaricus mi robí veľmi dobre. Ale keď už jem ďalšie probiotika z iných vecí príliš, tak už mi to nerobí dobre. Mám pocit, že dokonca mám premnoženie istých baktérií, aj dobrých, ktoré mi ale už neslúžia, lebo mi to ako keby potom nejak tak trávi a ma nafúkuje, alebo rôzne akože že diskomforty môžu byť. Ale presne nejak, keď som v rovnováhe a isté typy baktérií mi zase veľmi dobre pomáhajú tráviť aj napríklad nejaké mlieko. Takže sám poviem, že toto ešte hackujem, teda učím sa a chcem prísť ako keby k podstate, ale v podstate systémovo to vyzerá tak, že je to opäť o tej optimalizácii. A my to budeme vedieť teraz rýchlo urobiť, že buď to robíš pokus omyl a naozaj vnímaš to svoje telo a zistíš, že to kimči ti naozaj nerobí dobre, hoci ti hovoria, že ak to máš jesť a tú kapustu. Je to kimči nesmírne chutná. Mám hrozne rád. Tak to je potom dobré, že možno ten organizmus toto si žiada.
Hej, že keď ti to chutí a ti to sedí, tak väčšinou to je to znamenie toho tela, že sa ti to žiada. A je pravda, že mi to dělá dobře. Že? Ja ti poviem napríklad, ešte aby si to ľudia vedeli predstaviť, ja mám cez biohacking a analýzy DNA a krvi zistené vysokú pravdepodobnosť, že nemetylujem, teda nespracovávam B vitamíny zo stravy. Aha. Ale to je vysoká pravdepodobnosť a vlastne potrebujem doplňať tú metylovanú formu, hej, B12 a ďalších B vitamínov, aby to proste sa vstrebalo a veci fungovali. A zaujímavé je, že naozaj, ak ja mám povedať nejakú chuť, ktorá mi ide, hej, tak sú to väčšinou potraviny, ktoré obsahujú tie Bčka. Hej, že za nejaký čas, že naozaj taký, že jak sa hovorí, že že chleba, také chlebové veci, pivo, a tie veci, že naozaj tam, kde sú tie Bčka, tak tam mi vzniká ako keby tá chuť. Hej. Alebo potom mi chýba magnézium, teda chýba, alebo že mám vysokú potrebu magnézia a keď ho nesuplementujem a tak vzniká ten craving, že čokoláda, hej, a magnéziovo bohaté potraviny, hej, alebo banány, hej, že magnézium draslík. Hej, to je také zaujímavé, že... To je vidět, že vlastně pravděpodobně umíš hezky to svoje tělo vlastně poslouchat, protože mě teď napadla taková studie, o který mi říkala jedna moje známá, takže nevím vůbec teďka zdroj, ale tam mi vyprávěla o tom, že se nějakým způsobem kdysi dávno zkoušelo, jakým způsobem vlastně krmit děti, jak jim skládat stravu a v podstatě se udělal takový test, že se vlastně udělal děti ve věku, já nevím, 2-3 roky, něco takového, tak byli prostě v nějakém prostoru, nějaký herně nebo někde, kde měli prostě švédský stoly s obrovským množstvem různého jídla. A oni měřili vlastně, sledovali, co si ty děti sami od sebe berou za stravu a jak si to skládají. A oni tam prostě chodili tam po nějakou dobu, aby to mělo nějaký vypovídající smysl a zároveň měřili, co si vzali za stravu a co v té stravě bylo a potom jaký měli vlastně nutrienty v těle. A zjistilo se, že oni naprosto intuitivně, ty děti si to poskládali vždycky tak, že měli vlastně komplexní paletu stravy a všech nutrientů, který vlastně potřebujou. Jo, takže ono je na tom vlastně vidět, že ten lidský organismus si to asi opravdu dokáže sám říct, pokud taková ta schopnost vnímat ty vlastní potřeby toho těla v sobě nějakým způsobem nezabijeme, podle mě možná nějakýma jako příliš sladkýma věcma nebo nějakýma dalšíma jako nějakým dalším odpojením od toho našeho těla. Takže tím vlastně potvrzuješ, že pokud dostaneš potom chuť na něco, co ti v tom těle chybí, že to vlastně fakt funguje. No áno, ale to je veľmi závislé od toho, ako človek vníma seba. A teraz poviem to aj pre rodičov, že ja mám sám deti, 6 a 9. A tam si treba uvedomiť, že keby som ich nechal, tak to nedopadne úplne najlepšie. A prečo? Lebo možno keby sme žili v lese na samote a tie deti by boli nejak tak sami v sebe, lenže oni chodia do tej školy, takisto už riešia nejaké mobily, veci dokola a oni často nie sú ako v pozornosti. Volajme to, že vo vedomí. Tak tie deti tiež už podliehajú nejakým programom, nejakým trendom, niečo chcú jesť, nechcú jesť, hej, a to vidíš na tom, že vymýšľajú a potom vlastne, keď im to nedáš, tak vlastne sa ukáže, či sú naozaj hladní, alebo nie sú, hej, lebo primárne by chceli ako sladkosti, takú vec, juicy. No ono prý do toho hází vidle jako přidaný cukr. Že jakmile se prostě přidá cukr, tak tam už to potom No a to je tá biochemia mozgu, ale aj to prostredie, ktorému sme vystavení, lebo ľahko sa hladuje v lese, keď dookola alebo na farme, kde nič nemáš, len pár potravín a veľmi ťažko sa drží hladovka alebo pôst, keď si v hoteli, kde sú švédske stoly. Čiže ja by som toto povedal, že veľmi záleží, nakoľko človek je v spojení so svojím telom a ja, čo stretám ľudí, tak áno, ja mám túto schopnosť vyvinutú za niekoľko rokov a stále sa ešte dokonca mne smiali, že príliš riešim tú stravu, ako sa vnímam a tak a vnímam to ako nejaký svoj dar, že som citlivejší na to svoje telo. A sú ľudia citlivejší a sú ľudia na tom opačnom spektre, sú veľmi málo citliví. Ale myslím si, že každý z nás by sa mal dostať aspoň niekde do stredu. Hej, že nemôžeme zase čakať od ľudí, že musia to riešiť príliš, ale dostať sa niekde do stredu, možno aj za pomoci technológií. Hej, že niektorí, ja stretávam chlapov, že ja to neviem akože cítiť, čo mám cítiť, hej, že
Dám tam testy, ukáž mi dáta, ukáž mi tabuľku, ja to potom tak budú delať. Hej? A to je presne tak, že on má tú chlapskú energiu, on to potrebuje vidieť cez vedu, v dátach, daj mi systém, hej, tréner, napíš mi tréning, tak, aby mi to dávalo zmysel, nastavme si cieľ a ideme. A na to je tiež dobrý biohacking, hej. A niektorí ľudia to dokážu viac nacítiť ako ja, že som bol teraz 10 dní na vegetariánskej strave a po nejakom čase, keď tam bola červená repa, tak ja som normálne vedel, že toto potrebujem, lebo to bola pre mňa náhrada toho hoviezího mäsa, pretože to má železo. Hej, a toto sa mi žiadalo a už som to proste cítil a z toho som si dal viacej. Hej, a úplne mi to dodalo energiu. A takisto, že potom si viem z tej vegetariánskej strávy krásne vybrať, že vajcia si tam dám a dám si tam kľúčové veci, pretože pozorujem tiež, že ľudia sú na vegánskej, vegetariánskej strave, jedia akože zdravo, ľahko, ale chýba tam proteín. Chýbajú tam niektoré také, že proteín a dobré tuky a tá vegetariánska strava dá sa napríklad na Slovensku a v Čechách. Do vegánskej by som až nešiel, ale vegetariánska sa dá veľmi pekne vyskladať. Vajcia, nejaké dobré tofu, tempeh, veci. Ale tam potom treba vedieť, hej, že dostatok proteínu, olívový olej, nezabudnúť na také tuky, hej, a takéto veci, lebo potom máš tendenciu sa preplniť zemiakmi, rýžou a rýchlymi cukrami. Souhlasím. Já třeba nemám úplně ještě moc dobře vyvinutý právě ten smysl pro to, že bych jako potřeboval to, na co mám chuť, když možná to tam trošku je. Já spíš jako postupem času, jak člověk něco sní, potom vlastně vnímá to, jak se cítí, tak vlastně takhle jsem si vypozoroval, jaký jídla mi dělají dobře, nedělají dobře, jak to vlastně funguje. A často je to, ale ešte chcem zdôrazniť, často je to v tých kombináciách. Poviem príklad, že bol som pred 3 dňami v reštaurácii a dal som si nejaké mletie hoviezí a bolo to dobré, ale zjedol som to ešte s nejakou houskou a tam boli nejaké tie také naan placky. No a tá kombinácia, keď mám lepek a mäso, tak to mne robí dosť zle. Ale keď si dám samotné mäso, alebo dám si napríklad ten lepek, že sú tam nejaké talianske cestoviny a sú len s pestom a s parmezánom a so šalátom, tak je to úplne v pohode. Čiže toto ešte ľudia nerozumejú, že nemusíme niekedy označiť mäso ako zlé alebo lepek ako zlý, ale ide aj o to, v jakej kombinácii ho jeme. Hej? A čo tam ako nálož dáme pre to trávenie. Naprosto souhlasím, mě třeba dělá velice špatně jako pizza. To je takový typický jídlo, který když sním, tak jsem potom úplně jako unavený a vůbec jako se necítím dobře. Lebo to je často kombinácia toho nakysnutého cesta. Je tam aj sír, aj lepek a ešte aj nejaké akože šunka, maso a to všechno dokopy ako nálož aj cukrov rýchlych s tukmi. Ale keď je tá talianská pizza tenká, keď si k nej dáš šalát už napríklad a je tá pizza z kváskového cesta a možno si to dáš s niekým na poli, je to úplne iné, si to vyskúšaj. Že ja si to tak dám, že dáme si jeden šalát, pizzu si dáme na poli a je to úplne v pohode. Že to je tiež taký krásny príklad, že podporíš to enzymami z toho šalátu, rukola, nejaká paradajky a balzamiko a takhle. A tá pizza, že nezješ jej tam až 400 gramov, ale len 200, hej, a vyberieš si takú pizzu, ktorá ti tam ako sedí, hej, že je na nejakej kvalitatívnej úrovni. Já teď v rámci právě toho svého mikrobiomu hodně řeším to, aby ke každému tvému jídlu byla nějaká vláknina, takže prostě hodně čerstvý zeleniny, anebo obecně, jak jsme se tady bavili, kimči a podobně, tak snažím se k tomu přidávat. Teď se chci ještě zeptat, ty jsi říkal, že jsi teda posílal asi někam vzorek stolice, předpokládám, do Ameriky na měření toho mikrobiomu? Tam som našel firmu, že aj stolica, aj sliny, aj krv, všetko dokopy a vlastne majú tam veľkú databázu už a laboratória dát. Pardon, co bolo to tretí? Krv. Krv, stolica a sliny. Pretože sliny sú viac to DNA a kombinácia vecí, stolica je ten mikrobióm. Aktuálne sa krv sú vlastne biomarkery. Ktoré tiež a myslíš, že tady v Čechách nebo na Slovensku nejsou zatím firmy, které by to na dostatečně dobrý úrovni zvládali, že si to posílal někam jako do státu? Sú, ale riešia napríklad len DNA, čo je čiastková informácia, alebo riešia len mikrobióm. Nepoznám ako takto komplexno a išlo o to, že a možno aj je, nechcem hovoriť, ale v tej Amerike ja som bol na konferenciách a oni tam majú zainvestované
vlastne oveľa väčšie peniaze v tom. A keď my tu budeme mať dobré riešenia, ktoré už prichádzajú a my chceme jedno priniesť, tak pôjdu zo západnej Európy. Že potrebuje to byť firma, ktorá má európsky funding, je napojená na top laboratória, väčšinou vo Švajčiarsku a v Škandinávii, hej, alebo v UK. A ono sa to takto vlastne prepojí, vytvorí sa tá platforma, interface a už tam je akože značná potreba toho kapitálu. A preto tá Amerika víťazí, pretože oni majú v tej vede a v tých startupoch a v tých technológiách kapitál rizikový investorov a vedia to oveľa rýchlejšie postaviť vo väčšej škále. Já jsem obecně ve zdravotnictví prostě hraje, co se inovací týče, tak Spojený státy prim. Jo, to souvisí zase jako s tím konceptem zdravotnictví, který je tady a tam. No. Tak. Dobře, to znamená mikrobiom dá se taky sledovat, je to trošku komplikovanější, ale dá se, to je důležitý vědět. A teďka ještě dotaz poslední k tomu tématu. Není to nějak jakoby výrazně proměnlivý v čase? Jako já si umím představit teda, že když pošlu někam vlastně vzorek třeba té stolice nebo i slin, tak to se jako musí v průběhu třeba dne nebo v průběhu toho, v průběhu týdne, když jí jiný potraviny, tak se možná musí tady to měnit, nebo to není takový problém? Jestli to tam není potřeba prostě poslať několikrát. No. Ja som sa na to pýtal. Mikrobióm je najviac meniteľný v priebehu mesiaca a tak. Už sa vie postupne meniť a vieš sa dostať do tej rovnováhy. Jo. Krv a výsledky sú tiež meniteľné, ale už minimálne trvá v podstate 3-4 mesiace, hej, kým to ako keby celé tá zmena, ktorá sa deje v organizme ešte do krvi a to všetko, hej, kým sa zoptimalizuješ. Čo vlastne ukazuje... Promiň, no, já jsem nemyslel úplně tohle, já myslel spíš to, jestli právě se to nemění v průběhu dne, jestli když já jim odeberu vzorek prostě třeba ráno, jestli to nebude mít nějaký trošku jiný bakterie nebo enzymy než potom večer, jestli tohle to nemá vliv, jako... Tak pozeráš sa na ráno a pozeráš sa na nejaký stav, že pravidelne k tomu je dotazník a musí sa to len niekedy odobrať, ale tam nie sú až také ako keby veľké rozdiely. Tak pokud říkáš, že sa to mění třeba za měsíc, tak to v tom prípade dáva smysl, že sa to moc nemění. Áno, akože tie baktérie, to, čo tam zisťuješ, to, že je stolica hustá, riedka, to sú iné veci, ale tie baktérie, to, čo oni vlastne tam zistia, tak ide o niečo, čo tam je, hej, nejaký čas a ono to trvá, kým sa to trošku prebuduje. Ale áno, vlastne cieľ je to, že dajme tomu, dáš si to urobiť raz ročne, potom máš jasné odporúčania, ty zlepšuješ ten životný štýl alebo urobíš nejaké zmeny a ty už sa hneď cítiš lepšie a už vidíš, že to funguje a potom keď chceš, tak zase o rok si dáš a pozrieš sa a už tam vidíš, akože je to inak a máš ako naozaj tie parametre zlepšené. Hej, čiže nie je cieľom, že merať sa každý mesíc, ale niekedy ako naozaj to meranie, test, analýza, diagnostika ti nastaví to zrkadlo, že vieš na čom si, hej, vieš na čom si a čo treba proste zlepšiť, hej, to je ako vyšetrenie u lekára, hej. Super, tak to máme první oblast. A teďka, co se týče dalších biomarkerů, tak co třeba ty sám řešíš a sleduješ? Tak ľudia si môžu aj cez ChatGPT a takto napísať, že top 15 biohackers, biomarkers, ktoré sú ako podstatné, hej, pre optimalizáciu zdravia. Čiže ja v tejto odpovedi už aj v rámci podcastov, ktoré chodím, ktoré počúvam, ja už tu nechcem dávať konkrétne biomarkery. Chápu. Prečo? Pretože ja chcem skôr ľudí naučiť chytať ryby. Jo. A teraz to nemá zmysel. Naozaj máš AI veci, tak ľudia nech pohnú zadkom a nech trošku googlia a všetko už nájdu. Čiže áno, môžeme dať nasmerovanie. Napíšte do ChatGPT, pozrite si akože biomarkery a áno, viete ich merať už aj v Čechách. Pôjdete napríklad do Unilabs a takto a môžete si, vy tam prídete a definujete a poviete im, pozrite, tieto biomarkery si chcem zmerať. Niektoré majú štandardne v testoch, niektoré nie. A vieš si to zmerať, hej? Od vitamínu D3 cez obsah omega-3 mastných kyselín po zápalové ako lipoproteíny a aj cholesterol, hej, pokročilé frakcie a takto. A čo by som však skôr zdôraznil, že opäť by som sa pozrel na skôr ChatGPT alebo nejakú aktuálnu science
A to, aké hodnoty týchto biomarkerov majú byť, tak neporovnával s tým, čo odporúčajú československé laboratória alebo bežní lekári, ale trošku sa pozrel na ako vyššie štandardy. Hej, že keď niekto odporúča obsah alebo vlastne hladinu vitamínu D3 ako na 50, tak tak sa pozrie na to, že ona akože je dosť lepšie, keď ju máš na 70. OK. Hej? Čiže toto by som akože že odkázal v tejto odpovedi najviac. Mhm. Hej, ale to, že Dušan Plichta teraz nadiktuje nejaké biomarkery a tak ďalej, hej, to poviem, že nie sme tu malé deti, hej, v základnej škole, že očakávam, že posluchači sú na vyššej úrovni. Určitě jo. Dobře, pojďme, já mám takovou otázku, jo. Ta se týká trošku jako budoucnosti, protože já když teďka vidím ty formy jako spojování toho lidského těla s technologiema, jak máš tady Oura Ring, hodinky a další věci, tak vím, že jsou nějaký lidi, kteří už si jako nechávají něco implantovat i do jejich těl, aby jim tam třeba něco bylo měřeno, anebo aby mohli používat i na nějaký jako jiný metody. Třeba vím, že jako sem do tohohle místa si někdo dal nějaký kapsle s nějakými čipy na to, aby mohl třeba platit, jo, takovýhle za mě třeba nesmysly, když to vlastně můžu používat v telefonu. Ale OK, ale spíš jako v oblasti té tvé jsou nějaký jako metody nebo nějaký přístupy, který čeká, že přijdou brzo, nebo už se třeba někde alternativně používají, kde dochází opravdu k vlastně většímu prolnutí té technologie s tím lidským organismem, jakože by něco měl člověk třeba v sobě a nemusí to být nutně, nevím, jak se jmenuje teďka to, co dělá Elon Musk, že tu firmu na ty čipy do toho mozku. Nemyslím úplně nutně to, ale něco podobného. Tak vieš, ako v každej oblasti máš inovátorov, a voláme to väčších šialencov ako Elon Musk. V našej oblasti je teraz taký líder Brian Johnson Jo. a ľudia to sledujú, poznajú a tak poviem moju perspektívu, že áno, budem sa ním inšpirovať, ale myslím si, že je to človek je taký viac na spektre, takže ide do toho extrému a uvidíme, že ktoré veci naozaj majú zmysel. A potom je tu, vieš, tá úroveň, ktorú Amerika a veľa ľudí ako nevidí, hej, že jedna vec je to fyzické telo. Ale to, že akú my máme kultúru a niekde, kde vlastne to, keď niečo robíš, potrebuje to byť v súlade s tebou. Ako keby vnútorne s tou dušou. Volajme to s tým takým naozaj, že čo ti dáva zmysel. Hej? Čiže áno, keď niekomu dáva zmysel ísť viac technologickým smerom a kúpiť si novú Teslu a už chodiť na elektroaute a mu to dáva radosť, tak to je jeho cesta. A niekto radšej ide tým, volajme to, naturálnejším prístupom a ide do prírody a takto a bude si pestovať vlastné potraviny, aj to je cesta. Čiže toto sa zabúda tu povedať, že vlastne napríklad Brian Johnson, no mne nesedí, aby som si denne dával proste 20 piluliek. No jednoducho to nesedí. Áno, dávam si suplementy nejaké, v nejakej miere, do nejakej miere som s tým OK, ale nechcem sa krmiť tabletkami a syntetikou, lebo cítim, že tá príroda má ako viac hodnoty. Ale zároveň napríklad v Powerlogy v našej firme vyvíjam potraviny a snažím sa tú prírodu čo najviac priniesť k ľuďom. Hej? A vyvíjam ich čo najviac prírodne a s minimálnym spracovaním. Pretože napríklad látky, ktoré sú v prírode, vieme dať do suplementov. Hej? A liofilizovať a tak. A to mi dáva zmysel. Čiže toto je asi tá odpoveď na to, že aké tam budú veci. Určite vidíme jeden veľký trend, že tie prírodné látky, extrakty, ja neviem, z borúvek alebo z rôznych iných bylín a rôznych proste compounds majú vysoký efekt pre naše bunky. Hej, že potom vlastne sa vie kombináciou dobrej výživy sa vie zlepšiť produkcia kmeňových buniek. A teda od tých kmeňových buniek idem aj k tým implantátom alebo k tej nejakej pokročilej technológii a to, čo vidíme, ten trend v Amerike, ktorý napríklad by som asi vyskúšal, že keď by som mal peniaze a možno už na 50-ku budem mať nejaké a už to bude, a vyzerá to, že to bude tak jasne preskúmané a overené na súkromných klinikách, že išiel by som na súkromnú kliniku a pozrel by som sa, že ako viem cez technológiu
si v podstate regenerovať a rýchlejšie obnoviť kmeňové bunky, pretože od tých kmeňových buniek potom veľmi veľa vecí závisí. Hej? A potom ešte na druhú fázu, na ktorú by som sa pozeral, je, že ako vieme hacknúť mozog. Pretože tá biochemia mozgu je veľmi zaujímavá a tam prichádzajú tiež veľmi zaujímavé poznatky, technológie, ktoré pôjdeš na 3 dní do nejakej kapsule a cez technológiu budeš naozaj trénovať a meniť tie parametre rozmýšľania v mozgu a frekvencie a to ťa vie úplne že posunúť, hej, inde. To zní zajímavé, môžeš to trošku rozebrať? Tak napríklad ako konkrétne, hej, že už teraz sú technológie, hej, volá sa to, že 40 years of Zen a to je kombinácia psychologického vedenia pre spracovanie traumy a technológie, ktorá ti dáva spätnú väzbu, že ako sa to naozaj v mozgu mení. A tým pádom, že tam máš nejaký proces, volajme to nejakú meditáciu, nejaké veci, ktoré potrebuješ urobiť, aby si tú traumu alebo veci spracoval, ale na to, že či si ju naozaj spracoval, tá technológia ti dá spätnú väzbu. A keď nie, tak opakuješ ten proces. Aha. Lebo áno, u terapeuti to robia, ale nevedia úplne presne, či ten človek to naozaj už hĺbkovo spracoval, alebo spracoval len časť z toho, alebo to vlastne len ešte ďalej potlačil. Hej, a to je napríklad krásna, veľmi zaujímavá vec, že tam vieš veľmi urýchliť, najmä tomu procesy emočného spracovania traumy alebo rôznych ako keby psychologických problémov. To je jako magnetickou rezonanci nějakou se to měří nebo něčem takovým, prostě to, co se děje v tom Nejaké mozku? vlny mozgu a takto, neviem to teraz presne, by som sa musel na to pozrieť, lebo som sa na to ako takto, že nepripravoval, ale dá sa to pozrieť. V pohodě mě zajímá ještě třeba psychedelika, jo, protože já mám za to, že já mám nějaké zkušenosti s různýma jako typama psychedelik a člověk mám pocit, že přemýšlí úplně jiným způsobem a úplně jinak. A je to taky součást biohackingu, jako třeba nějaký microdosing něčeho, ať už z LSDčka nebo psilocybinu nebo něco takového? Áno, ako som povedal, je to vetva, kde vznikajú tieto možnosti. A opäť, hej, má to svoje pozitívne a negatívne stránky a nejaké hranice. Takže mne veľmi dáva zmysel vlastne používať to, a vyzerá to, že v tom klinickom nastavení, ako hovorím, na súkromných klinikách pre špecifické prípady a pod dobrým vedením pre riešenie v podstate mentálneho zdravia a duševného zdravia a tej psychológie, tak to má veľký zmysel. Väčšie riziko vidím v takom tom, ako volajme to, freestyle užívaní pionierov a biohackerov, ktorí samozrejme všetci máme tú tendenciu, ktorá nás ťahá k dobrodružstvu a že to sami nejak hackneme. Ale ja si napríklad myslím, že ten, neviem, že či správny, alebo ja viem, že biohacker s pokorou je taký, čo ide cez tie veci, ale zároveň ide ešte vždy za nejakým ako odborníkom. Hej, že biohacker ako keby to nie je o tom, že ty alebo ja som odborník na niečo, ale že skôr idem cez najnovšie veci, hľadám tú efektivitu a smerujem k tým odborníkom z rôznych oblastí a potom keď niečo skúšam, tak veľmi dôležité je, že je tam setting, zámer, bezpečie a potom to môžem popísať a odovzdať iným. Hej. No mně přesně přijde ten Brian Johnson, kterýho si zmiňoval jako trošku opak tohohle, tam jako z toho, co jsem ho viděl, tak mám pocit, že prostě on tam nasype spoustu látek a potom prostě jako ano, měří se spoustu způsoby, ale je to takový, že si neumím vůbec představit, jak v takovém koktejlu různých jako látek a přístupů, jako je možný měřit dopad konkrétní jednotlivý z nich, jednotlivého protokolu z těch 20 nebo kolik jich on najednou prostě zkouší a zároveň tam jsou ještě vlivy, kdy se jedna může ovlivňovat tou druhou. Tak to je přesně přístup, kterým já bych třeba nešel, takže naprosto souhlasím s tím, že ta pokora je klíčová a vlastně já třeba bych byl radši spíš takový opatrnější a šel jako do nějakých hodně prověřených metod, než do, jako by vložně byl ten pionýr, co zkouší na sobě všechno možné. Počkaj, ale trošku tu podľa mňa mám iný pohľad na to, pretože podľa mňa práve, že ten Brian Johnson je OK, pretože on má dostatok peňazí a on všetko konzultuje s odborníkmi. No to sice ano, ale dělá způsoby, nebo dělá, já o němu zase tolik nevím, jo, ale to my možná si řekněme teda. Já ho vnímám způsobem, že on na sobě zkouší všechno možný a v takových kombinacích, že je jenom velice těžko dosledovatelný, co konkrétně má
To už je efekt? na ňom, ale keď ideme k tomu, že on si stanoví nejaký experiment Ano. a tak zároveň tým, že má dosť peňazí aj napojený na top odborníkov v Amerike, ja si myslím, že on zase ako to robí tak, že vieš, že to riziko, že zomrie, alebo niečo sa fakt posleduje je nízke, že on ako to máš vždy, že upside, že niečo získam a downside risk. Hej, a on je v tom veľmi smart, takže ja si nemyslím, že on robí niečo úplne odstranené, kde je veľký ten downside, minimálne v krátkodobom horizonte. To, či dlhodobo ho tam niečo, tak to asi úplne nevieme. Možno bude stále mladistvý a potom ho zrazí auto. to je jedno, vieš, ale práve, že napríklad u ňoho a takto ľudia to vidia navonok nejak, my máme takú tendenciu to zhodnotiť, ale tým, že ja poznám akože cez tie konferencie ľudí, aj ktorí s ním boli osobne, aj cez, už naozaj cez nejaký network poznám týchto ľudí, tak každý z nich jednak majú na to dosť peňazí, ale oni to robia dosť ako kontrolovať. Tí ľudia nie sú hlúpi, hej, že oni to robia naozaj, aby boli zdraví a aby sa mali lepšie a nechcú za každú cenu zomrieť a robiť blbosti a vždy, keď akože urobia nejakú blbosť, že ich to šľahne, tak je to ako ešte v rámci normy asi. Skôr najväčší, vieš, že to vždy je taký ten problém práve tam, kde to nevidíš, že je strašne veľa ľudí, čo experimentujú a nemajú ako keby aj dostatok peňazí, že zabezpečiť si to všetko a robia to tak na divoko. Hej? Jo. To je, keď vieš, že máš horolezca a je horolezecká výprava, ktorá je profesionálna, má zabezpečenie a tak ďalej a sú tam ako viacerí, majú tú pokoru a idú, hej? A idú na veľké veci a niekto si to len tak povie, že tu sme traja kamarádi, hej? Poviem to rovno, hej, že my tak si robíme srandu z českých turistov v Tatrach, hej, že vy proste jedem nahoru, jedem akože v pohode, hej? A potom sa stávajú ako prúsery. Hej, že to je presne ten prístup, čo by som akože povedal, že tam je tá pokora, hej, že aké vybavenie si to vyžaduje, že napríklad ja za tie roky a v tom, že poznám svoje telo, mám nejaké zdroje, tak nejaké veci môžem skúšať, ale tiež nevhúpnem do tréningu s MMA fighters, alebo by ma tam rozbili. Hej, lebo som aj ako z biohackingu si uvedomím to, že to telo sa adaptuje na to, na čo trénuje. A ja MMA netrénujem. Hej, čiže by som musel trénovať a ísť tam veľmi s pokorou, ale zoberiem MMA fighters na ľadový hokej, tak tiež asi chlapci nebudú tak korčuľovať ako ja. Hej, lebo ten hokej trénujem. Čiže aj to si treba uvedomiť, že nejde až tak o porovnávania, kde je tá tendencia vlastne na internete, že kto je silnejší, rýchlejší, lepší, ale skôr to zmeniť tú optiku a pozrieť sa na to, kto žije optimálnejší život a je ako šťastnejší, spokojnejší a v rovnováhe. A v rovnováhe môže byť aj fighter, ktorý dáva takéto výkony a má možno vysekanejšie telo, ale v rovnováhe môže byť aj človek, ktorý má síce trošku viac tuku na sebe, ale stále má zdravú krv, veci a nerobí až taký fyzický výkon. Vieš. Takže môže to byť nejaký podnikateľ, hej? Alebo človek, ktorý viac pracuje mentálne. Takže vlastně klíčový je to, že to tělo se optimalizuje na to, co vlastně potřebuje ten člověk, že jo? To znamená... A jaké máš ciele a ako vlastně, hej? A čo trénuješ a čo denne robíš. Dobře. Tak, mohl bys ještě zmínit, jak je tvůj jakoby takovej základní denní protokol ve smyslu, co teda denně děláš, takový klíčový body, který by třeba mohly být inspirující pro někoho, kdo by rád jakoby směrem biohackingu šel sám. Myšleno jako, co je teda za tebe klíčový, protože řekli jsme si nějaký ty pilíře, ale teďka jako, jak to uvíct v praxi na té denodenní bázi. Najdôležitejšie je začiatok, ranná rutina a potom večerná rutina a potom držať si ako disciplínu v tom režime alebo proste vo výbere jedla pre mňa, ktoré viem, že mi dobre robí a dobre trávi. Ranná rutina, proste stávam skoro, aby som mal čas pre seba, vyjdem na denné svetlo, mám tam studenú vodu, a hneď ráno robím takéto proste aktivity, aj pre proste zdravý dopamín a tak ďalej. Potom sa idem nabiť červeným svetlom, meditujem, neraňajkujem ráno, dám si len kávu s maslom z MCT už roky, čiže aplikujem nejaké čiastočné hľadovanie a toto je môj režim. Okay. Hej, pretože viem, že toto je pre mňa optimálne.
a vlastne aktivujem pálenie tukov, často aj spustenie tvorby ketónov v mozgu. To je výhodný stav a prvé jedlo mám až okolo 11, kde je nejaký proteín a tak ďalej, hej. Ale skôr je to o tom, že kde by som upriamil pozornosť, je naozaj tá ranná rutina, lebo to, čo ráno urobíš ako prvé v zmysle denného svetla, nejakého času pre seba, sústredenia sa a prvého jedla dňa, niekto môže raňajkovať a potrebuje raňajkovať, ale to prvé jedlo dňa, keď aby bolo správne, tak to robí veľký rozdiel. Hej? A preto napríklad aj my v Powerlogy vo firme vyvíjame produkty, riešenia a snažíme sa edukovať čo najviac o prvom jedle dňa v rodinách, pri deťoch, pri akomkoľvek človeku, aby si ho zostavil čo najoptimálnejšie. Ako hovoríš, dostatok proteínu, dostatok vlákniny, kvalitná strava, dobre, aby to trávilo a aby tam bola stabilita cukru v krvi. Hej? A to potom vlastně už na celý den tě nastaví. Dobře, já se chci zastavit u jednoho bodu, který jsi zmínil. A to je to červené světlo. Já jsem měl 5 měsíců zpátky operaci nohy po bouračce a právě moje známá, já ji zmíním naschvál, jmenuje se Pavla Sazamová, která jako dělá tu terapii červeným světlem, tak mi byla tak hodná a půjčila asi na týden tohleto světlo domů. A tak jsem se tím ozařoval, tu nohu. A mě zajímá, jaký jsou tady v tomhletom směru teda prokázaný benefity, protože já si nejsem úplně jistý, že by to bylo tak hodně známá věc mezi lidma, tak jestli bys tady to, co děláš teda, jak zmiňuješ ráno, tak co by to mělo, nebo co to teda na tvým organismu způsobuje? Najpreukazateľnejší benefit je aktivácia mitochondrií a to znamená ako keby rozprúdenie tej funkcií bunky. Hej, že oni vlastne ako keby, že keď si zoberieš niečo, že to prekrvíš, hej. Čiže urýchľuješ procesy a vlastne aktivuješ tie mitochondrie bunky a preto tá regenerácia ide rýchlejšie. Takisto, keď záleží od toho, aké svetlo máš. Sú už červené svetla, ktoré aj hrejú, čiže keď je chladné obdobie alebo máš prechladený chrbát alebo nosné dutiny, tak ti to pekne prehreje aj do hĺbky. Ďalší benefity sú červené svetla, ktoré už majú aj UVA, žiarenie nastavené na nejaký krátky čas a vlastne aktivujú tvorbu vitamínu D3 v zime. Ale najviac ako je to asi o tej regenerácii, ktorú aj ja využívam, hej, že ako tá infrasauna, že keď to máš ešte ako saunu, vieš sa tam super spotiť, ide to do hĺbky tkanív a naozaj ako ja to cítim ako, že vieš, že bolí trošku, začína bolieť spodný chrbát, prechladil som, akože nafúkalo mi to ako a potom hokeji náročnom, tak si to tam dám ráno a už to hneď tak je teplejšie a hneď to tak ako cítiš. Takže je to podľa mňa celkom užitočná vec pre ľudí, ktorí, hlavne by som povedal pre ľudí, ktorí športujú, tam by som to určite odporúčal. Dobře. A ta večerná rutina? Tak to je opäť to svetlo, aj že vyhnúť sa už podnetom, už ani mobil, práca, keď tak si nejakú knihu prečítať a mať taký ako večernú rutínu a dať si adekvátne jedlo, aby ten spánek bol potom dobrý. Hej. Nemusí byť dlhý ten spánek, ale to nejak cítiš, hej, že vlastne si potrebuješ večer dať pozor, lebo keď potom pozeráš telku a ešte taký podnet a ešte riešiš mobil, chceš či nechceš, to ti akože rozhodí hlavu. Tady mám dotaz k tomu jídlu, protože mě bylo doporučeno jedním člověkem, ať se večer vyvaruju v mém konkrétním případě sacharidů hlavně, ať spíš jakoby spíš bílkoviny, k tomu prostě nějakou jednodušší zeleninu, něco takového. Na druhou stranu, a já teda jim sacharidy dost i ráno, protože prostě mám metabolismus, kdy jich můžu sníst poměrně hodně, takže mě to jako nevadí, ani mě to nějak moc neunavuje. Ale zajímá mě, jak vypadá teda ta optimální večeře, protože zas na druhou stranu, já když si večer sním hodně sacharidů, tak zase mě to tak hezky unaví, že to trávení jako by mě tak uspí a pak se mi jako dobře usíná. Takže máme tady na tohleto nějaký jako know-how, co je teda správně? Záleží od tvojich cieľov. Keď chceš schudnúť, tak asi to pomôže ten low carb a tak, ale čo sa skôr ukazuje, a ja to tak mám nastavené, že práve, že počas dňa
keď nemám športový výkon a tak jem menej sacharidov a večer si ich doprajem. Mhm. Práve preto, že sa potom vyplaví serotonín, aj taký kľud, aj tie sacharidy tak trošku unavia, aj ten nervový systém. A vlastne keď som počas dňa makal, a ešte napríklad keď si pred večerou mal tréning, tak je to dokonca aj optimálne mať sacharidy aj s proteínom, aby to išlo na regeneráciu svalov. Čiže ja práve som skôr zastanca, nehovorím, že pre všetkých a paušálne, ale pre nejaké akože moje fungovanie a vidím to, že som práve že zastanca tej opačnej krivky, že od rána skôr dôraz na proteín, keď trošku pomalých sacharidov, ale že dávať si pozor na tie sacharidy a keď tak si ich dopriať večer, ale samozrejme tiež v nejakom svojom optime. Ale to, čo si aj povedal, pre to usínanie a práve že pre ľahšie trávenie, že ja napríklad zistujem, že za mladá som mohol snísť aj klobásu, aj všechno, a teraz keď zjem mäso, tak viac nejak, že vlastne horšie spím. Takže Ja mám taky to rád, nechcem, to je presne aj také veci, aby ľudia, že ja to mám rád, že proste aj steak by som si dal aj o 9:00 večer, tak ako Taliani, len realita je, že potom mi to akože ťažšie robí na trávenie a keď mám ľahšie jedlo, také sacharidové, ja neviem, nejaké cestoviny, šalát, trošku síra a samozrejme aj nejaký proteín alebo kurácie mäso, také ľahšie veci, ryby, tak je to lepší. Souhlasím. Já vlastně si vzpomínám teďka na několik situací, kdy jsem si večer snědl třeba víc hovězího masa a pak mi to opravdu v 1 ráno jsem se třeba probudil a cítil jsem se jako dost tak jako nic moc. Jo. Takže asi na tom něco bude, ale právě jako argument toho člověka, co mi říkal, že večer ideálně pro mě ne sacharidy, byl zase ten, že vlastně se to delší dobu, že se to bude prostě trávit a tím pádem si jakoby zhorším kvalitu toho spánku, protože vlastně to tělo se bude muset věnovat trávení namísto té regeneraci. Sacharidy trávia jako prvé. Že? Takže by to dávalo smysl vlastne, že... Toto trávenie je problém práve skôr, keď sú tam tie tuky a mäso, keď ten proteín sa potrebuje, napríklad keď máš ešte surový alebo medium steak a také, tak tam to dlhšie trávi, to je dokázané, že tam viac potrebuješ enzymov a veci rozložiť, sacharidy sú najrýchlejšie strávené. Jasne je pravda, že obecne sacharidy vlastne sú... Skôr to myslia tí ľudia tak, že keď si už dávaš to mäso, tak ho nekombinuj so sacharidmi, lebo toto už je ako nálož. Že tebe začne tráviť sacharidy najprv a potom máš to mäso a ešte tuky. Čiže keď je tam to kombo, že burger a takéto veci, ktoré kombinujú aj cukry, aj tuky, tak to je ten problém. Možno takto to bolo myslené, že už keď si dávaš to mäso, tak ideálne zase potom a masný, tak ideálne ubrať z tých cukrov a dať si to len so zeleninou. Mimochodem zmiňoval si teda, že tě vyhovuje přerušovaný hladovění. V jakém režimu to máš teda? To znamená, si říkal, že dopoledne nejíš, pak první jídlo a pak poslední někdy jako na 2. Ja to mám tak, že ja to nemám úplne, že niekedy to mám bez jedla, že si dám len čistú kávu, ale najčastejšie to mám tak, že ja si ráno niečo potrebujem dať, ako nejakú tú kávu, ale nechcem si ju dať čistú, lebo to mi tak viac dvihne kofeín aj glukózu, ale keď si ju dám s maslom a s MCT olejom, tak získam nejaké kalórie, som tak v pohode, ten kofeín sa vylučuje postupne a niečo som ako keby, oklamal som ten mozog, že akože mal som akože nejaký štart dňa raňajky. Tak toto mi vyhovuje za dlhé roky, lebo metabolicky vlastne tým, že som neprijal proteín ani sacharidy, tak ten inzulín nereaguje a ostávam v takom štádiu a v procesoch, ako keby to bolo čiastočné hladovanie a vôbec nie som hladný a nevylučuje sa mi kortizol tým pádom a je to tak oveľa lepšie a potom podľa pocitu to prvé jedlo dňa mám o 10:30, 11:00 a niekedy akože neskôr, že to už mám taký svoj režim a tak mi to vyhovuje a tie benefity, a robím to tak každý deň, že napríklad to nie je tak, že 2-krát áno, 2-krát, že väčšinou fakt, že to tak robím, tak mi to vyhovuje a tým pádom každý deň tam mám 12 až 14, niekedy až 16 hodín, ako keby takto a cítim, že tam mi to ako keby aj sa tak akože odľahčí to trávenie, aj nemusím ráno nič tam tráviť a dokonca tak chodím aj na intenzívny hokej a tú hodinu tam dám, ku koncu už mám dosť, že aj na veľmi silné hitko, ale idem ešte zo zásoby kreatínu a tých cukrov a glykémie z pečene, čiže tiež to beriem ako také. Už keď som išiel ďalej, dlhšie, na nejaký bicykel cez hodinu, to už by som riešil viac cez cukry, ale do hodiny tréningu, aj intenzívneho, je to pre mňa taký metabolický tréning.
Hmm. Já mám třeba vysledované, že já hraju basketbal, tak musím si dát pozor, aby ten zápasový den například tam měl jako dost cukru, To áno. protože jako já stal se mi minulý rok prostě hypoglykemický šok, nebo jak se to jmenuje, že vyloženě jsem se rozklepal a bylo mi strašně špatně a bylo to velice nepříjemné. No. Takže jsem musel Ja rychle. napríklad, to je zaujímavé, že glykemické šoky a také, až také nikdy nemám, lebo ako ja naozaj viem potom, mňa to telo zastavia, idem do nižšej intenzity, ale viem ísť s tukou. Ale určite súhlasím, že už potom ako keby nevládzem, hej, že už tam nie je tá intenzita a už niekde narážam ako keby na hranu toho výkonu bez tých cukrov a dá sa potom ísť v zmysle, že viem ísť na nízkej frekvencii už s tukou, tak to, tam potom vidím, jak mám vytrenovaný ten organizmus. Hej, že teraz som absolvoval takú vec, že som bol v lese 4 dní a 4 noci bez jedla, iba na vode. A vôbec to nebol problém ako v zmysle metabolizmu a toho nejedenia. A výzva bola skôr zima a nuda. Ale to som bol aj prekvapený, že to bolo úplne v pohode. Ja som sa tam prechádzal, chodil a ako vládal som. Že to preplo na tuky a nebol problém. Na to těch tuků moc nemáš, když se na tebe tak dívám. 10, teraz už 9,7%. A meral som to na DEXA scan, čiže žiadne také, že nejaké váhy a odhady, ako najpresnejšie meranie. Teraz to je tak dobré, hej. Ja ešte chcem pribrať 2 kg svalov, to vždy mám s tou väčšie problémy so svalovou hmotou a tým, keď ešte priberiem tie svaly, tak niekde na 9% by to malo byť a zase nižšie, nie? To už je také hrotení. Ale svaly, akože to poviem, že je moja výzva, lebo tým, že potom mám pracovnú záťaž a tak a potom ten spánok slabší, tak tam narážam ako keby na stenu, že aj silový tréning a mať viac energie a proteínu, dajte do seba potom viac spať, aby regenerovali tie svaly, toto je taká moja výzva do tohto, lebo so športami typu hokej, futbal, takéto ako bicykel, tam som OK, to som tak ako trénovaný od malička, aj na tú, ako voláme viac takú endurance, ale na tú silu a takú výbušnosť a takto, to potom ako je to dosť spojené s tou regeneráciou, hlavne už teraz, jak má človek 40 rokov. Dobře, je tady ještě něco, co by si rád zmínil, na co jsme se vlastně nedostali, co by dávalo v kontextu té tvé profese a odvětví, kterému se věnuješ, smysl? Protože já samozřejmě měl nějaké otázky, ale ty se vůbec nemusely týkat jako třeba toho nejzajímavějšího, co mě nenapadlo, takže jestli je něco, co by si chtěl ještě říct, nějaký téma? Tak ja by som chcel pozvať všetkých fanúšikov a ľudí v podstate pozrieť sa na ten biohacking ako na koncept a na takú optimalizáciu zdravia. Myslím si, že to je budúcnosť, pretože tie technológie nezastavíme. Čiže tak ako keď niekto povedal, že biohacking to je blbosť, to je, keď si povedal, že smartphone, hej, že to nebudem používať pred niekoľkými rokmi. Čiže kľudne to nemusíme volať biohacking, nech je to o optimalizácii zdravia za využitia nových technológií a poznatkov vedy. A chcel by som takto pozvať ľudí, ktorých to zaujíma hlbšie, tak my organizujeme Biohacking Summit v Prahe 8. listopada, taký full day. Spájame ľudí, ambasadorov a ľudí, ktorí sa naozaj venujú týmto témam biohacking, longevity a optimalizácii zdraví z rôznych uhlov pohľadu, od v podstate pohybových odborníkov, fyzioterapeutov a trénerov až po v podstate vedcov, ktorí riešia najnovšie diagnostické testy na longevity alebo nutrition. Takže toto vlastne ma teší, že naozaj v Čechách, v Prahe a okolí, ale aj celkovo ako v Českej republike, ako tak už je tam tá skupina inovátorov a ľudí a ten trh, ktorý vlastne toto sleduje, tak tento Biohacking Summit Praha, to je v podstate pre nás taký krásny event roka. Dám do popisku podcastu určitě přímo odkaz na ten event, to bude asi nejlepší, kdokoliv bude se chtít na to podívat, tak ať se může rovnou prokliknout. Ještě mám dotaz, jo, než to úplně ukončíme, tím bychom už to mohli klidně uzavřít. Ty jsi zmiňoval, že právě biohacking je o vlastně naslouchání vědy a vědeckých poznatků o fungování lidského těla, abychom dokázali zlepšit to naše zdraví. V případě ale spousty přístupů, které jsou takového tradičnějšího rázu, takový nějaký různý východní medicíny a podobně, takový ty starší věci, kde to nebylo o té vědecké metodě, ale bylo to o tom, že sledujeme, že tady ta rostlina nám dělá z nějakého důvodu dobře, ale nevíme moc proč.
tak to teda jíme, nebo víme, že nám dělá dobře tady ten, já nevím, způsob meditace, nebo nějaký prostě změna v životě a dělá nám to dobře. Nevíme moc proč, ale děláme to proto. To znamená takový ten přístup, že jak si řeknu, stará čínská medicína. Empirický. Přesně tak. Tak jak ty se k tomu vlastně stavíš? Protože třeba například, já dám třeba příklad, jo, moje vlastně rodiče, oni prodávají potravní doplňky jedné firmy, která dělá jakoby údajně jakoby přirozeně přírodním způsobem. Už to dělají 30 let prostě a vlastně dá se říct, že spoustu z těch poznatků o tom, že nějaká rostlina nebo nějaký extrakt z nějaké rostliny má nějaký efekt na to tělo, tak není podložené ještě vědou, ale jako empiricky se ví, že to má ten efekt. Jo. Já nevím, jestli prostě vitamin C, jestli prostě pomůže s chřipkou, no tak my jako nevěděli jsme, že jo, proč to dělá, nebo to, ale věděli jsme, že to jako pomůže při tom, když člověk má nějakou nemoc, že mu to prostě zlepší tu obrany schopnost. Tak to je takový příklad, který možná je vědecky podložený, já nevím, protože... A to je práve to, že tá veda teraz čím ďalej, tým viac vysvetľuje tieto veci a práve to, čo nebolo podložené, už to začína byť. Čiže môžeme si povedať konkrétny príklad, že máme tu nejakú vedu, ajurvédu, hej, ten prístup a veda teraz jasne popisuje, že tieto veci fungujú, super, vlastne áno, to funguje preto a preto, hej, a táto bylina funguje preto, že spúšťa kmeňové bunky a také, a to všetko už práve tamto smeruje, hej, že zrazu ten biohacking ukazuje, že áno, v tej ajurvede a v tomto prístupe je toto výhodné, ale vtedy a vtedy a zároveň ale odhaľuje aj veci, ktoré nie sú úplne tak dokázané, lebo tá ajurveda a tie veci, ktoré tam fungovali, sa predávali cez slovo, hej, že cez lekára, cez ľudí. A ľudia robia chyby, alebo si to obmieniajú, hej. Takže vlastne aj sa to tak čistí, že vlastne tá veda, technológie to môžu tak ako posvietiť na to. A opäť, hej, že vlastne na to tí múdri lekári v ajurvede, tí skúsení to aj hovoria, že ty, aj keď tam prídeš na nejaký retreat alebo čo, tak oni sa na teba musia pozrieť ako na Európana, ktorý potom príde späť a príde do nejakého prostredia. A je to iné ako človek, ktorý žije v tej Indii. Hej. Takže to sú práve aj tie faktory toho prostredia a toho životného štýlu, lebo darmo my pôjdeme na retreat do Indie. Áno, to môže slúžiť ako nejaký wellness a obnova, reštart, ale musíme si uvedomiť, že prídeme späť do tohto Matrixu a tu sa potrebujeme naučiť fungovať. Jinak mimochodem, co jsem byl v Indii, tak jako za mě to teda rozhodně není země, která by podporovala nějaký duševní klid z principu, jo, protože to sice člověk opravdu musí zavřít někde v Himalájích, jinak je to docela jako náročný prostředí, jo, z těch pohledů, který jsme si tady definovali v rámci i České republiky, tak tam je v některých oblastech, jako, nebo ohledech například toho hluku a znečištění a tak je ještě na daleko horší úrovni samozřejmě. Ale chápu, že právě tady ta tradiční medicína, tak to bylo hezky vlastně řečeno, že nám dneska ta moderní věda potvrzuje některé principy té tradiční medicíny a dokáže nám to jakoby upřesnit, že třeba někde to třeba bylo lehce pomílené. No a práve tá veda zberie si z tej tradičnej veci, ktoré fungujú a spája to cez moderné technológie, že napríklad koncentruješ tie byliny do jedného doplnku. Len vďaka moderným technológiám ty ich vieš liofilizovať, šetrne spracovať a dostaneš ich do toho doplnku výživy, ktorý už nie je syntetický, ale máš tam kombinácie, hej, vymyslím si, ako týchto ženšenov a celej akože čínskej plejady medicínskych húb a vieš to dostať akože do seba. Hej, a to je krásne medicínske huby, hej, že to ja mám veľmi rád. A takto. Takže... Mimochodem teďka jsem slyšel o kefíru z právě takových nějakých houbiček. To musím vyskúšať. Kefír je z húb, lebo tam proste je huba, ktorá tvorí tie baktérie, takže to je samotné o tej hube. Hej. No, já jsem jako, myslím kefír, který není založený na mlíku, ale je to jenom jako voda, která se tam přileje. Aha, jsou tam pak nějak, ale to je jedno. Nebudem to pitvat, vlastně už se vůbec netýká tohle našeho tématu. Já děkuju, že jsi přišel, myslím, že to byl fajn pokec. Já dám do popisu tohohle podcastu odkaz na tu konferenci a kdyby kdokoliv z posluchačů a diváků se tam chtěl přijet podívat, tak aby měl tu možnost. Ďakujem. Tak jo, díky.